Prihováram sa vám z éteru Rádia Slovensko. Kladieme nepríjemné otázky. Pripravujem správy z domova a zo zahraničia. Moderujem rádiožurnál a prinášam vám aktuálne spravodajstvo. Technicky zabezpečujeme hladký priebeh vysielania. Robíme analytickú a investigatívnu žurnalistiku v záujme verejnosti. Hovorím s ľuďmi v regiónoch. Mapujeme pamätníkov 20. storočia v televízii a rozhlase. Tvoríme bezpečný, slobodný a podnetný priestor v programoch pre deti. Predstavujeme novú hudbu a žánrovú pestrosť. Pripravujem reportáže z regiónu Horná Nitra. Som jednou z mála kameramaniek v spravodajstve. Informujem o dianí vo svete. Návrh zákona o slovenskej televízii a rozhlase prináša významné zmeny. Praktickým dôsledkom môže byť nástroj na politické ovládnutie RTVS pre akúkoľvek vládnu moc. Pritom slobodné a nezávislé verejnoprávne médiá majú slúžiť všetkým občanom Slovenska, nielen mocenským ambíciám ktorýchkoľvek strán. Chceme naďalej slobodne tvoriť, zachovávať pluralitu názorov a pracovať bez obmedzení alebo strachu. My všetci sme RTVS. Ďakujeme za vašu podporu.